Fantázia, môžem mi skočiť na káč. Já si myslím, že asi budeme ukazovat, co umíme. Jsem rozbitý, já mám dneska mít den odpočinku. Dobré ránko sa praje, dobrá chuť sa praje. Dobré ránko, dobré ránko. Máme tu nejaké vysvetlenie k tomu, čo sa tu deje, vieme, kde sa nachádzame. Áno, chodíme. Chaos, je to chaos s pizzou. Objemovka, musí byť pred zápasom. Tío prezident! Ukážte mne sú podrobiny! No a ideme dole! Dobre, dobre. Bol silný, ale stále nebol tak dobrý ako prezident. Vážte si ho a zvýšte mu plat prezidentovi, dobre? Bojuj! Poď! Ruka! Kurva! Pozor na ten krk! A ideme na krk! Zavierka! Stále nemáme. Ideme, šop! Pekne. Hačiky! Tak už nič. Ahoj, arma. A je to točené. A ide. No vyťahni to už. A ruka je tam. Neodchádzi sa prezident. Ideme, hneď to prišlo. Dobrá, oblečeme si rukavice, takže v podstate budeme sa venovať len stand-upu, nebudeme vám dávať tréningy na zemi. Uvidíme váš pohyb, uvidíme, jak vydržíte, uvidíme reakcie a takéto veci, hej? Dobrá, takže oblečeme sa, postavíme, rozložíme sa po celej žilenke, Maxo budeme pracovať minútu na minútu, čiže minútu pracuje jeden, minútu pracuje druhý. I teraz ideme, hej? Ja držím akurát vzdialenosť tak na vystretú ruku, toto chceme udržať. I teraz ja keď budem cúvať, Maxo ide za mnou, keď ja budem tlačiť, Maxo uteká, hej? Hop, a stále snažíme sa tuto držať vzdialenú ruku, hop, a Maxo musí stíhať. Daleko už, tak, toľko. Hop. Chápeme? Budeme pracovať, teda stabilne, nemusíme sa hýbať veľa. Pracujeme. Ja udriem 2 údery, on udrie 2. Ľubovoľné, nebijeme silno, nemusíme si rozbiť teraz hlavu. Hlavu si treba nehať zdravu na zápas. Čiže ja napríklad udriem predu, zadnú. Môžem ma udrieť po spodku, po hlave. Hej, teraz budete minútu začínať, minútu ten druhý vráca, hej? Čiže začínam minútu ja, raz, 2. A musím sa kryť.
sekúnd druhý. A zase 10 sekúnd jeden, 10 sekúnd druhý. Hej? 10 sekúnd, čo najrychlejšie. Dobre, tempo. Poď. Extrém. A vyvedá. Pracuje. Pekne. Krásne. Vyvedá. Vyvedá. Ona sa zautočí. Hej. Do plenku już, vyšli nohy. A drž sa. Poď do plenku. Poď, si. Však došli si na tréning, tak si boxovací mech. Vidíš, ostatní vydržia, nepľúčať všetky. Chcete sa byť do piči, tak ukážte, že vydržíte aj krijač. Vidíš, hlavne zakľúčovať trochu. Judista tež. Dobre. Pekne, bez kľúčania. To je hlav. Dobre. No, vidíš, ale malý Pinťo vydržal. To kopnutie do brucha som zacítil, akože to už bolo naozaj také, že fú. Ale tak idem do boja, môže tam prísť koleno, môže tam prísť laket, takže v podstate to bolo dobrá príčina. Poď, vyššie, pane, čistá fantázia, daj tu brúško hore. Aj čistá fantázia. No jasné, však to bol taký v podstate začiatok, taká rozcvička by som povedal kvázi. Tam nebolo, že čo nezvládať. Klasický taký tréning, poriadne, aké podstupujem 6 dní týždňa, aké trénujem.